Od roku 2009 do roku 2014 klesol počet detí nakazených HIV o 45%. O tretinu sa znížil aj počet žien, ktoré zomreli na AIDS. Výzvou však zostáva prevencia u žien v reprodukčnom veku a uplatňovanie 4 predpôrodných vyšetrení podľa doporučení WHO. Problémom je aj to, že napríklad v najviac postihnutých krajinách Afriky iba polovica detí vystavených vírusu HIV prejde po narodení diagnostickým screeningom. Viac ako štvrtinu všetkej starostlivosti o ľudí trpiacich HIV AIDS vo svete poskytujú katolické zdravotnícke inštitúcie. Svoju prácu vnímajú ako morálnu povinnosť, pretože veria, že každý ľudský život, aj ten ešte nenarodený, je hodný ochrany. Napríklad tým lekárov a zdravotníckych pracovníkov zo Slovenskej vysokej školy svätej Alžbety z Bratislavy dlhodobo vedie zdravotnícke projekty v Afrike aj v Ázii, ktoré sa venujú deťom z HIV a ich matkám. Dialógu medzi týmito organizáciami a EÚ však bráni dogma o ukončení tehotenstva ako riešení každého politického alebo zdravotného problému. Pritom ukončenie života dieťaťa ohrozeného vírusom HIV nie je ani prevenciou, ani liečbou. To, čo dieťa potrebuje, aby sa narodilo zdravé, sú lieky už počas tehotenstva a v prvých týždňoch po pôrode. Skúsenosť z práce v teréne potvrdzuje, že rodina založená na rovnoprávnom partnerstve jedného muža a jednej ženy je v boji proti HIV a AIDS oveľa dôležitejšia než potratové kliniky. Pretože takáto rodina učí zodpovednosti vo vzťahu aj povinnosti postarať sa o členov rodiny. Ďakujem pekne.